Kristus na smrti. Toto je Maja, a my by sme krátko chceli svedčiť o tom, že keď sa prijali na našej rodine Ježiša, keď sme ho dali život a prijali ten Ducha Svätého, ktorý sa menil, ako sa zmenilo naše manželstvo. My sme žili ako klasická kresťanská rodina, mali sme svoje sny a ideály, ktoré sme chceli dosiahnuť. Postupne sa nám narodili 4 deti a tým pádom ja som ostala doma starať sa o ne a manžel bol nutený odchádzať aj na niekoľko dní za prácou, aby nás nejako uživil. Postupne sme sa začali odsudzovať jeden druhému, prestali sme spolu komunikovať. A to pekné, čo medzi nami bolo, sa postupne vytrácalo. U detí sa začali objavovať strachy, zlosť, agresia, neistota. Žili sme si každý svoj život, ja svoj dom, on svoj v práci. A prežívali sme zo dňa na deň so strachom, čo sa stane zajtra a ako to zvládneme. V roku 2006 sme boli na jednom evangelizačnom stretnutí v Prešove, podobnom ako je dnes tu. A tam sme poprvýkrát spoznali Ježiša, ktorý je živý. On sa nás dotkol a my sme mu dali svoje životy. A keď som mu teda odovzdal ja svoj život, odovzdal som ho Ježišovi, Ježiš mi dal ducha, ktorý spôsobil to, že dnes žijem život víťaza. Amen. Ježiš, Duch Svätý mi dáva v mojom živote radosť, dáva mi istotu a dáva mi hodnotu Božieho Syna. Zobral som mňa strach, zobral strach z toho, že z čoho bude žiť rodina. Čím žijeme. Zobral každú neistotu a každý nepokoj. A žijem život v radosti. Duch Svätý mi dáva, Ježiš mi dáva prácu, ktorá ma splňa, ktorej sa môžem rozvíjať, ktorej môžem naplno rozvinúť svoj potenciál. Uzdravil naše manželstvo. Dnes je naše manželstvo plné radosti a lásky. Radosti jeden z druhého. A vstúpil aj do našej rodiny. Duch Svätý v našej rodine spôsobuje to, že my vidíme, ako naše deti sa menia. Vidíme ich obratenie. Vidíme obratenie našej najstaršej dcery, nášho staršieho syna, ktorí majú jasnú víziu. Žijú s Ježišom, bez anarchie, bez nejakej závislosti, ale kráčajú pevne za Ježišom. Mňa Ježiš oslobodil od strachu z neistoty, z obavy, z neprijatia, zo zlyhania, z odsúdenia. V mojom živote už viac nie je strach z odsúdenia. Duch Svätý ma učí žiť život v slobode každý deň Božej prítomnosti, v Ježišovom víťazstve a s mocou Ducha Svätého. Našla som naozaj radosť a pokoj, ktorý som hľadala v svojom živote. A Ježiš mi ho dal. Takže keď som odozdal svoj život Ježišovi, dal mi Ducha Svätého, tomu to isté môže urobiť pre každého z vás. Pre každého z nás, ktorí ste tu, odozdajte svoj život Ježišovi a on vám dá svojho ducha radosti a